20. januára sa Kultúrno-osvetové centrum stalo dejiskom výnimočnej udalosti. V novodobej histórii Holíckeho zámku sa tu uskutočnil prvý tereziánsky bál. V nových priestoroch s novým názvom nadviazal po 6-ročnej odmlke na tradíciu mestských reprezentačných plesov v Holíči. Úlohy sprevádzať slávnostným večerom sa zhostila slovenská herečka a moderátorka Lenka Vacvalová. Ja si dnešný večer užívam naozaj veľmi, pretože tento priestor je prekrásny a musím sa priznať, že som v Holíči poprvýkrát v živote. Aj napriek tomu, že som bola x-krát v Hodoní, niekde som skoro strávila detstvo a že poznám Moravu. Mala som dojem, že poznám aj Slovensko, ale v Holíči som poprvýkrát a je to tu prekrásne vyzdobené a tá atmosféra je to nádherná. Program slávnostného večera otvorilo vystúpenie súborov historického tanca a hudby Reminiscencie, ktorých vystriedali zmesou spoločenských a latinskoamerických tancov juniorskí vicemajstri Českej republiky Vendulka Hrnčiríková a Petr Novák. Hostiteľského mesta Holíč privítal účastníkov bálu primátor Zdenko Čambal, ktorý potom spolu s manželkou otvoril úvodným tancom plesovú zábavu. O dobrú náladu, najmä pesničkami v štýle pop music, sa počas celého večera starala hudobná skupina Tip Top Band Erika Rangla s Jankom Slezákom. Na svoje si prišli aj milovníci ľudových pesničiek, ktoré s chuťou rozdávala cymbalová muzika pod lúži. Mám úprimnú radosť, že genius loci tohto priestoru, jak si vcúclo všetkých tých priateľov, návštevníkov a hostov dnešného tereziánskeho bálu do seba. Som rád, že ten reprezentačný ples mesta Holíca uskutočnil konečne na zámku. Áno? Čakali sme, lebo po tých 6 rokoch môžu prísť nejaké tie chybičky, nedostatky, ale som presvedčený, že ten ples mesta Holíč tu na zámku zatiaľ vychádza na jednotku a má z toho veľkú radosť. Ako vy vnímate tú atmosféru, ako si vy užívate tento prvý tereziánsky bál? No, ako tú vôňu toho eukalyptu, ktorá je v dekoráciách. Myslím, že každý si tu nájde priateľov, čas na tanec, na zábavu, na jedlo, na kávičku. Pozvanie primátora mesta prijali nielen domáci Holíčania, ale tiež viaceré hostí. Patrili k ním okrem iných župan Tibor Mikuš, podpredsedovia Trnavského samosprávneho kraja Augustín Hambálek a Jožef Beréni i poslanci krajského parlamentu Milan Domaracký a Martin Lidaj. Je to nádherné a myslím si, že pán primátor dal ďalší krásny dar občanom Holíča. Tieto priestory a tereziánsky bál, túto úžasnú atmosféru, náladu, takže skladám poklonu pánovi primátorovi. Cítite sa tu ako doma? Ja či sa cítim na Záhorí ako doma? Ja som na Záhorí doma ako polovičný Záhorák. A v Holíči samozrejme tiež? No samozrejme aj v Holíči. Holíč je predsa len významná, ale len časť Záhoria, nášho milovaného Záhoria. Ja som v týchto priestoroch už niekoľkokrát, myslím, že aj pri slávnostnom otvorení, aj
pri zasadnutí Trnavského samosprávneho kraja a ďalších príležitostiach, ale myslím si, že tento bál je jedinečný a skutočne celý priebeh, aj ten úvod, ale aj priebeh je nádherný a ja si myslím, že všetci nám môžu závidieť. Prvýkrát som tu na plese a som veľmi rád, že som došiel. Musím vám povedať, že je to ťažko pre mňa, lebo zajtra je v Galante, ja som z Galanty, zajtra je v Galante ples rodičov, gymnázia, ale nemohol som odolať veľmi milému pozvaniu môjmu kolegovi, pánovi Zdenkovi Čambalovi. Ja som veľmi rád, že som došiel. Krásne priestory, dobrá gastronómia, rum, čo sme pili, nádherné niečo, dobrí ľudia. Som veľmi rád, že som došiel. Teraz som nemohol s manželkou, lebo je zanepráznená, ale v každom prípade jej poviem, že to sa nedá vynechať, že treba prísť. Ja som sa na tento bál prvý mimoriadne tešil, pretože musím povedať, že vždy, keď som v Holíči, tak je všetko na veľmi vysokej úrovni. Klobúk dole pred celou organizáciou, pred celým protokolom, ktorý tu máte a všetko je naozaj na vysokej, vysokej úrovni, takže veľmi som sa tešil na to a musím povedať, že ešte ste predčili moje očakávania. K hosťom prvého tereziánskeho bálu patrili aj prvý tajomník veľvyslanectva Ruskej federácie na Slovensku Vladislav Kulíkov, starosta partnerského mesta Hodonín Milan Lúčka či predseda miestneho spoločenstva Hložany Jan Bohuš. Určite ďakujem panu Čambalovi za pozvání. Je to fantastické prostředí, v kterém se tento první tereziánský bál pořádá. A musím bohužel říct, že město Hodonín takové prostory nemá, tak starobylé prostory, jak jsou tady a musím závidět. Mám pocit, jako da som sa vrátil 300 rokov späť. Takže toto je tu nádherné, prekrásne. Prišli sme aj manželka, od večera, ako sme zišli do tejto sieni, ako sedíme, len obdivujeme. Úderom polnoci zavládli v sále chvíle napätia. V tombole sa žrebovalo 11 hlavných cien. Výhercovi prvej ceny možno urobil veľkú radosť zájazd v hodnote 800 eur, ktorý venovalo mesto Holíč. Ďalších takmer 100 cien od sponzorov čakalo na tých šťastnejších v tombole v priamých výhrach. Organizátori z oddelenia kultúry a športu si nechali po polnoci ešte jedno malé prekvapenie. Roztancovať sálu s mesou hitov z muzikálu Deti ráje prišiel so svojimi tanečnými a speváckymi priateľmi spevák a herec Braňo Polák. Až do neskorej noci patrila sála pokračujúcej plesovej zábave. Slávnostnú atmosféru podujatia v nevšedných priestoroch historickej časti zámku umocnila pestrá výzdoba sály i stolov. Návštevníci zabávajúci sa v bočnom krídle si mohli vychutnať dianie v hlavnej sále prostredníctvom veľkoplošnej obrazovky. Kto chcel, mohol ochutnať z bohatej ponuky občerstvenia, vína i ďalších nápojov, a hodinu po polnoci tiež kapusnicu. Užívame si. Sme spokojní, super. Zábava, občerstvenie, atmosféra, všetko OK? Všetko OK. Manželovi, ako sa páči? Dobre, prasa doma za chvíľu, takže dobré, v pohode. Je to tu pekné a myslím si, že nikto z nás, alebo čo aspoň poznám ľudí, sme nečakali, že to bude práve také a v takej atmosfére a na takej úrovni, ak to je. Nemáme dobrú spoločnosť pri stole, takže super. Dobrí muzikanti, dobrá zábava, program výborný, všetko. Ako si užívate tú atmosféru toho tereziánskeho plesu? Páči sa vám? Výborné, hej, pekné to tu je. Boli ste si zatancovať? Aj sme pochutnali všetko možné. Podaral som vám aj v tom bole niečo vyhrať? Vyhrali sme vázu a knihu. Na prvý reprezentačný ples mesta v kultúrno-osvetovom centre zavítalo vyše 200 účastníkov. Aj na vás ďalších sa budeme tešiť opäť o rok na druhom tereziánskom bále v priestoroch Holíckeho zámku.